Na pondelkovom stretnutí s občanmi a vedením mesta Galanta sa otvorila aj téma investície súkromného investora, ktorý plánuje v meste postaviť športový areál. Tento projekt sa totiž stretol nielen s pochvalou, ale aj s nevôľou. Obyvateľov Galanty preto zaujímajú ďalšie informácie. O športovom projekte, ktorý by mal vyrásť v Galante, sme vás informovali ešte v januári. Zrealizovať ho na súkromnom pozemku plánuje súkromný investor. Projekt by mal zahŕňať napríklad vybudovanie futbalových ihrísk či krytý svah. Aká je reakcia občanov na tento projekt? Môj názor na ten projekt je trošku rozporuplný, pretože si myslím, že do tej zóny, kam ho chcú umiestniť, je príliš megalomanský, príliš veľký. Proste, samozrejme, športoviska sú super, je to skvelé, ale nemyslím si, že je to o 11 futbalových ihriskách nejakej lyžiarskej hale krytej, proste, ktorá by mala produkovať určite nejaký hluk, nejaké emisie. Podľa mňa akože športoviska sú dobrá vec, ale ako lyžiarske stredisko v Galante, kde máme 100 metrov nadmorskú výšku a najväčšia zima je tu 3 stupne plus, je troška futuristické, keď to bude stavať investor, sa to bude odrážať na cene toho skipasu, dajme tomu, a nemyslím si, že nejaký Galantian si bude môcť dovoliť ísť lyžovať. Nás ako občanov zaujíma to, že či životné prostredie nebude ohrozené, luxus a komfort obyvateľov, kolónie, ako sa využijú prístupové cesty, aká bude možnosť pre občanov Galanty využívať tieto športoviská. No a počítame s tým, že by to mohlo trošičku byť aj prínosom pre turistický ruch. Ako sme sa dnes dozvedeli, tak ešte nemusíme mať obavy, ale ako som už spomínala, treba predísť tomu, čo by mohlo byť zlé, a za to je treba sa pýtať a pýtať si informácie a oboznámiť sa teda s tým projektom. Je to súkromný pozemok, súkromný investor. To znamená, že mesto si to nekladie ako nejakú svoju vlajkovú loď, že my sme toho účastní, nie, nie sme. Mne nevadí nič na lyžiarskom svahu, mne vadia niektoré komentáre na sociálnych sieťach, ktoré sú o tom, že nie sú úplne presné. To znamená, že tí ľudia nie sú dôsledne informovaní, preto sme dnešné stretnutie aj spravili, aby sme všetky pochybnosti alebo nejaké nedorozumenia vyvrátili. Ja pevne verím, že občanov sme informovali. To, čo už sa bavíme teda konkrétne o tom lyžiarskom svahu, to je až nejaká neviem koľká tá etapa toho projektu. Prioritne tento projekt by mal byť futbalovou akadémiou. Tento projekt je na takom pozemku, ktorý je určený na tieto účely, ale my sme ešte od finálnej podoby tak veľmi ďaleko, že si dovolím povedať, že kým prebehnú všetky tie administratívne procesy v súvislosti so životným prostredím a tak ďalej, tak to možno ešte nejaký rok potrvá. Vedenie Galanty sa preto rozhodlo obyvateľov o projekte informovať včas. Ich názory bude mesto vyhodnocovať. Podľa slov primátora, samospráva sľúbila súčinnosť s realizáciou projektu športového areálu, to ale neznamená, že by chcela ísť proti vôli občanov. Ale ak príde ktorýkoľvek občan, ktorýkoľvek investor a bude sa snažiť na súkromnom pozemku vybudovať niečo, čo je v súlade s územným plánom, my jednoducho nemôžeme brániť takýmto aktivitám preto, lebo my sme sem prišli slúžiť či občanom, alebo ľuďom, ktorí chcú zveľaďovať mesto. V konečnom dôsledku ten občanov bude musieť byť vypočutý, pretože možno budú aj účastníkmi konania. To znamená, že nič nechceme robiť za chrbtom ľudí, sme ešte veľmi ďaleko od projektu, takže ľudia sa kľudne môžu k tomuto vyjadriť. Vedenie mesta sa v januári stretlo so súkromným investorom, aby vypovedali memorandum o spolupráci, ktoré bolo podpísané ešte v predchádzajúcom volebnom období. A to z dôvodu, že v ňom podľa slov viceprimátora Galanty boli rozpory s územným plánom v časti nepripustné. Oni toto akceptovali bez nejakého odporu, či vo veľmi priateľskej atmosfére sme podali ruky s tým, že oni tento materiál prepracujú a prídu. Za seba, ako za občana alebo za poslanca, poviem, že ja s tými fotbalovými ihriskami reálne problém žiadny nemám. Proste fotbal, keby tam bol, tak akože super. A úplne iný názor mám už na tú lyžiarskú halu, ale tá je odo mňa ešte na míle. A dokonca aj tieto fotbal ihriska sú ešte na míle, nakoľko kým oni k nám prídu so žiadosťou, musia mať toľko povolení všetkých orgánov, ale relevantných. Relevantné orgány sa k tomu musia vyjadriť, od vodárov, cestárov a tak ďalej a tak ďalej. A až keď majú všetky stanoviská kladné, až vtedy prídu k nám. To znamená, že to je ešte za mňa, a samozrejme ešte bude prebiehať EIA, to znamená, že ten príbeh je za mňa veľmi, veľmi dlhý, ale súhlasím s vami, že tá nevôľa občanov je až
teda je znepokojujúca, že ako veľa ľudí to bralo negatívne. Len chcem veriť to, že brali negatívne skôr tú lyžiarsku halu ako tie futbalové ihriska. Dajana Hanesová, televízia Krea.